Tak. Čaute, tu na Disrexis 5 a ideme robiť planetku, ktorú vám ukážem. Počkať, tu na to není padlo. Je to takéto. Počkať. Takto to bude vyzerať. Toto budeme dneska robiť. Takže nie. Takže tu nájdeme Cinema, si zapneme. Takže prvé si dáme gulu. Rovno si ju dáme, že prvá bude voda. Druhú si zväčšite. Počkajte. Takže rovno radšej dám inú. Toto bude zem. Lebo tá jedna bude väčšia, asi takáto povedzme. Rovno si tu nahodíme kameru. Dáme si tu Physical Sky. A ideme sem a podľa tohoto nájdeme, že voda. Približne takéto veľké. Takže zmeníme view, takto pôjdeme, vyrobíme si novú, takže tyrkysovú dajte, potom dajme transparitívne, tyrkysovú tiež a takto bude prvá voda. Potom zem si dáte napríklad, tu si dáme napríklad plain, double torus, to je jedno, čo si dáte. Wow. Dáme si colorku takú zelenú a dáme si aj luminanciu takúto nejakú a dáme takto. Tu dáme zem a tu kliknite na zem, tu ideme na object, tu dáte môžem počuť display. Tak to nech bude, odstahe dron si dajte. Dáme si ju takto, dáme si toto a toto si kliknite, ak vám je lepšie. A teraz si vlastne ideme robiť takú rieku. Takže toto je vlastne jedno, jak to urobíte, len nech je to pekne. A keď chcete pokračovať, tak držte shift a keď ste niečo urobili zle, že ste to urobili omylom, no tak držte shift a na to kliknite. Takže takto dáme riečku, takto, ešte riečka, tu. Počkajte si dialiť, ešte tam, že vlastne takto to má byť spredu a kliknite delete. Počkajte, musím to viac stmaviť. Asi takto. No, tak sa nejak s tým pohrajte. A teraz, keď to už máme, no tak ideme robiť... Počkaj, čo ideme robiť? Ideme robiť prsteň. Takže ideme sem. Dáme si torus. Ako viete, zväčšíme si ho. Wow, ten je masív. Teraz ja si dávam asi takto, takto približne a zmenšiť
Počkaj. Tak to by som to ja dal, asi. Kamera, pekne. Takže, teraz tomu dáme takú hnedú farbu, asi. Však hnedá by sa jak dala. Takáto hnedučka a trochu, takto, že fakt trošku. Dáte to, asi by som to mal dať viac priesvitnejšie. Áno, takéto. Keď dáme render, dosť ne. Takže na chvíľku teraz kameru nechceme vidieť, tak. Keď vydačilo tieto bodky, môžete na ne kliknúť alebo podržať Alt a kliknúť. Takže teraz ideme robiť zem a ideme robiť vlastne také hory vlastne, teoreticky. Čiže ja by som dal, tu by som dal jedný, tu by sa to hodilo. Kliknite a pravým tlačítkom kliknite, dajte bevel. Pardon. A takto zase ideme sem kliknime. Počkaj. Omylom som tu naklikol. Tak, zase tu nájdeme, dáme bevel. A takáto hora vlastne. A vlastne toto, čo som teraz dával, no tak, sme sem a ja si to celú čičičke dám na takú tmavú. Lebo viete, také hory sú biele. Asi taká. Potom si dáme ešte takto. Tu si dáme jednu horu. Tu si dáme bevel. Vlastne, keď to chcete robiť ako ja, no tak vlastne idete s tou myškou dopredu alebo dozadu. A ešte zase takto. Zase si dáme, takže to bolo nejak odtiaľto. Áno. Máme zase tomu biele. 2 hory by nám stačili. Myslíte? Takže takto to máme. Teraz ideme robiť most. Tu ideme zase torus. Vytiahneme si ho. Dáme model. To je jedno teraz. A toto práve, že tak. Asi takto. Tu nám máte, že toto ma strašne bavilo, lebo bíp. Takže takto si robíte tučnejšie, ak chcete. Pipe. To viete, že čím viac gulatejšie. Teraz potrebujeme, kde to bolo. Počkaj, teraz som... Slice, áno, slice. Dáme slice. Otočíme to na asi podľa toho, jak máte planetku. Počkaj, toto dáme rovno presne. Toto dáme, že most. Apollo. A teraz si vlastne zväčšujeme tam si prijeme povedzme, že takto. A no tak dáme asi takto. A zase nová farba, toto je práve že jedno, lebo môžete mať hociaký dom. Teda,
most. Chcem sa na to pozrieť. OK, vyzerá to dobre. Takže myslím si otočíme to takto. Ešte musíme to zdlhšiť asi takto. Takže to si trochu zase otočíme. Dáme sem, akože to je ten most. A teraz sa budeme snažiť, je to, akože to tu nechajme to peklo. No. Takže takto. Som to dal tu na takto. Počkať. Pekne. Dobre. Otoč. Takto. Takto máme. A toto zatiaľ je naša planéta. Takže mohli by sme dať toto physical sky sem, toto sem. Ups. Toto všetko dáme alt G. To všetko nazveme planéta. A jasne, čo nám chýba? No asi čo iné. Slnko. To si dáme sem asi. Dobre, tu si dáme ďalšiu. Tu si dáme žltú. Transparatívne. Dajte glow. A dáme texter. Load image. Takto si to daj. A ešte si daj area light. Počkaj. Tuna. Ale ja potrebujem, že normálne light. Bingo. Vlastne to urobíme takto. Že z každej to dáme preč. Light. City really sem a city really. Takže počkaj, toto sa bude volať gula a hlavné to bude, to dodáme altke, že svetlo a potom tieto dve spojíme altge a slnko. Takže kamera. Ja to chcem, nech vidím aj slnko. Takto. Takto. Áno, takto. Teraz kliknite toto. Renderuje sa vám to
to si kliknete Save As, toto je, že keď si to savenete, no tak do jakého, že v jakom programe si to otvoríte, si to otváram JPEG a toto sú také ostatné, že také, ja neviem, jak to povedať. Tak, to si pomenujte. Tak, a to je celé.